Just being somebody that the neighborhood respected. That my mama could be proud of was the apple of my eye. That's all I ever wanted. Ešte celú akciu vychutnal efektným smečom. Času 5 minút. Aj vzhľadom na ten celozápasový priebeh by sme sa kľudne vyskrárene mohli dočkať. Hillary, niekoľko pekných prehazovačí za Marek Jaš. Prievidí to ale vôbec nemusí mrzieť a sa sústrediť len na obranu a na to, aby som po veľmi ťažkej pozícii. Ďalší výborný obranný zákrok od DeAndre Davisa, z ktorého Sweet môže ťažko. Yeah.
Rachel Davis a ten okamžite ide do koša a tento sa dokonca dostať do jednobodového náskoku.